V minulom dieli sme si vysvetlili, že graficky si vieme znázorniť vzťah medzi zmenou ceny a ponúkaným alebo dopytovaným množstvom posunom po krivke. S vyššou cenou klesá dopytované množstvo a rastie ponúkané množstvo. Okrem toho sa však môžu posunúť aj celé krivky. Krivky sa posúvajú doprava alebo doľava podľa toho, aké necenové faktory pôsobia na dopyt a ponuku. Dopyt môže poklesnúť, keď majú ľudia menej peňazí alebo sa rozhodnú šetriť a míňať svoje peniaze na uspokojenie nejakých iných potrieb. Dopyt takisto klesne, keď sa objavia nové produkty, ktoré odlákajú niektorých kupujúcich. Zmena populácie a vekového rozloženia taktiež mení dopyt. Starnúce obyvateľstvo spôsobuje zvýšenie dopytu po zdravotnej starostlivosti. Taktiež zmena spotrebiteľských zvyklostí vplýva na dopyt, napríklad zvýšenie povedomia o vplyve módneho priemyslu na životné prostredie zvyšuje dopyt po recyklovaných materiáloch. Inovácie a technologický pokrok menia spotrebiteľské zvyklosti. Nárast dopytu po e-knihách zmenil dopyt po klasických knihách. Takisto príchod streamovacích služieb výrazne znížil dopyt po DVD prehrávačoch. Znížené náklady obnoviteľných zdrojov, ako je veterná a solárna energia, znížili cenu produkcie energie a zvýšili ponuku obnoviteľných zdrojov ako konkurenciu tradičných zdrojov fosílnych palív. Na druhej strane zvyšovanie cien surovín kvôli extrémnym teplotným výkyvom a prírodným katastrofám alebo drahšia pracovná sila spôsobená nedostatkom pracovníkov tlačí krivku ponuky doľava. Za rovnakú cenu sa ponúka menej tovarov a služieb.